Nauč sa so mnou priťahy kladky z hora. V prvom rade nastavíme si opierku, tak aby sme sa vedeli do nej zaprieť. Chytíme kladku pod matom na šírku ramien. Sadneme si, necháme kladku vytiahnuť hore, spravíme mierny záklon, príťah ku hrudníku, podržíme a pomaly vrátime naspäť. Opakujeme a užívame. Extrémne dôležité je pauza v spodnej pozícii. Zamerám sa na to, aby som mal ramena zatiahnuté od uši dole a pomaly 3 až 5 sekúnd necháme kladku púšťať hore. Kladku robíme pod matom, aby sme troška aj mobilizovali naše ramena, keďže v tejto pozícii máme ruky v supinácii aj v externej rotácii, čo je extrémne dôležité pre maximálny rozsah v našich ramenách. Dôležitý je ten mierny záklon. Mierne sa zákloním a urobím príťah. Pomaly to púšťam nahor a následne prechádzam do plného natiahnutia.